Dvaja kamaráti cestujú. Hore na vtáčnik. Idú. Kráčajú. Bežia. Utekáš mi z obrazu. Veď hovorím bežia. Jaj. No, kráčame. Beží. Uránové uva. Uráno. Pozrieme sa radšej do tej kamery. Ale sa vám to točilo pozadí, čo? Točilo. Chycelasti, lebo ma boli pravá ruka. Noha. Ľavá bola. Tak ideme, Pálko a ja. By si tam ušli. Dvaja. Kráčame na Benát. Na vtáčnik. Isto ste si všetci všimli, čo sa stalo v našom lese. Dedo Pavol. Dedo Pavol to nestraž ešte. No, dobre, chceli sme vám len povedať, že vieme sa aj dvaja natočiť na jednu pásku. Som zase sám. Na páske. Na DVD páske. Prezradil. DVD páska. Ja by som chcel povedať, pred chvíľou sme stretli takých zvolenčanov, tak mekoch krásne hovorili. Sa mi to páčilo. Bolo to veľmi úžasné. Nás čaká ešte asi hodinka a pol podľa nich. Poďme. Nech sa páči. Prejdite si. Yeah. 300 denárov! Mám iba 20. Tak v eurách. Prechádzame na novú menu. Týmto by sme chceli odštartovať kampaň na zavedenie eura. My dvaja. Denár za euro. To je za euro. My, ja. My. Ja som za zrušenie peňazí. A ja. Pán Boh zaplať. To je mena. No, skoro to vyznelo inak. Vítam vás na vtáčniku. Tento kolík, to je vtáčnik. Sme hore, vidíte? Toto je vtáčnik. Odtiaľ to už pôjdeme len domov, čiže keď niekedy do budúcna budete chcieť vidieť nejaké video, kliknite si na www.kmb.szm.sk